Vitajte, ja som Barbara Mareková a toto je podcast Ľudsko z Denníka zme, v ktorom sa rozprávame o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Dnes s rodičovskou poradkyňou Zuzanou Vaškovou o tom, ako na deti vplýva, keď rodičia zdieľajú ich fotky, videá a informácie o nich na sociálnych sieťach. Všímam si takú vec, že keď hovoríme o bezpečnosti detí v online priestore, vždy je reč len o samotných deťoch. Riešime v akom veku majú mať mobil, k akému obsahu by mali mať prístup a čo by mali a nemali o sebe deti zdieľať. A veľmi mi u nás chýba debata zameraná na nás, rodičov. Pretože si všímam, že mnohí a mnohé zdieľame toho o svojich deťoch ozaj dosť. A ak to robíme roky, na internete svojim deťom vytvárame digitálnu stopu, ktorá má svoje dôsledky. Zuzana Vašková pôsobí v občianskom združení s názvom Metanoja Centrum, ktoré sa venuje témam v oblasti Montessori, pedagogiky a duševného zdravia. Zuzka sa venuje rodičovskému poradenstvu, ale v dnešnom rozhovore využijem aj jej predchádzajúce skúsenosti z práce vo vedení škôlky. Rozprávame sa o tom, čo by mal dnes vedieť a vnímať každý rodič, ktorý má prístup na internet, čo by sme v téme súkromia detí mali očakávať od inštitúcií, ktoré sa o deti starajú a aké otázky by si mal položiť každý jeden dospelý predtým tým, ako zavesí na internet akýkoľvek obsah, ktorý sa týka detí. Kým začneme, chcem vám ešte povedať, že k podcastu Ľudskosť som začala písať aj newsletter, v ktorom sa s vami raz za dva týždne podelím o to, čo ma zaujalo a nad čím premýšľam. Link na najnovšie vydanie nájdete v popise tejto epizódy a môžete sa v ňom rovno prihlásiť aj na odber. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ľudskosť, no a toto je Zuzana Vašková. Zuzka, v podcaste Ľudskosť. Ďakujem za pozvanie. Začnime tým, že v akom svete vlastne žijeme. Čo zvykneme ako rodičia o svojich deťoch zdieľať a ako nás ovplyvňujú normy okolo zdieľania obsahu o svojich deťoch? Dnešná doba sa veľmi zmenila oproti rodičovstvu našich rodičov. My sme tí rodičia, ktorí už oveľa viacej zachytávame naše deti, či už sú to videá, či už sú to fotky a máme aj chuť, aj tendenciu viacej ich zdieľať, lebo veď deti sú rozkošné, deti sú úžasné a chceme sa o túto našu radosť podeliť s celým svetom. Bohužiaľ, niekedy si neuvedomujeme, aké to môže mať následky v budúcnosti nielen pre nás, ale najmä pre tie deti, ktoré sú vystavované na sociálnych sieťach. V tejto súvislosti už aj vznikol jeden taký pojem a chcem ho hneď na začiatku zadefinovať. Ten pojem sa volá sharing, ide o spojenie slov sharing ako zdieľať a parenting, čo je vlastne sa o deti zo strany rodičov. A sharentingom označujeme to, keď rodičia publikujú veľké množstvo fotiek, videí, informácií o svojich deťoch na sociálnych platformách. Skúsme si dať aj nejaké konkrétne príklady toho, že čo zvyknú rodičia vlastne zdieľať o svojich deťoch. Nemusia si vôbec uvedomovať, že to je problém. Čo si videla ty? No, deti sú zdieľané na sociálnych sieťach úplne od malička. Dokonca, kým ešte nie sú na svete. Napríklad mamičky sa radi zvyknú podeliť o prvé fotky zo Sona, hej, že tam už vidno tú ručičku a tak. A rodičia veľmi intenzívne dokumentujú celé to detstvo. Od prvých momentov, ako dieťa vyjde na tento svet, hej, že prvé momenty, ktoré by mali patriť do tej najväčšej intimity rodičov. O týchto prvých momentoch môžeme deti vidieť, ako sa učia chodiť, ako plázia, ako sú zababrané od prvého jedla, ako sú pri mori, e, pri západe slnka, hole pobiehajú po pláži, ako nastupujú do škôlky, aká je v škôlke krásna záhrada, do akej školy idú, e, aké majú rodičia prvé trable so svojimi predpubertiakmi a pubertiakmi. A vlastne my takto máme zdokumentovaný ten jeden ľudský život až od toho prenatálneho obdobia, čo je pomerne je to super mať to doma určite, pretože je dôležité si zachytávať tie krásne spomienky a obzvlášť, keď sa napríklad stane nejaká tragédia, hej, že prídeme o niekoho, tak hej, možno každý to už zažil, že si do pozeráme dve, tri videjká a sme šťastní, že sme ich zachytili. Len problém to nastáva vtedy, keď vlastne my tieto fotky a videá zdieľame aj s úplne cudzími ľuďmi a ani si to sami neuvedomujeme. V tejto súvislosti sú také znova dôležité pojmy, ktoré ešte u nás nemáme dobre uchopené súkromie dieťaťa a dôstojnosť dieťaťa, ako vnímať mm -hmm. tieto koncepty. My to síce ešte nemáme zadefinované, ale ja tým, že som z Montessori prostredia, tak ja to musím vždy zopakovať, že prečo bola taká revolučná tá Montessori metóda. Metóda Márie Montessoriovej, ktorá bola prvá detská lekárka v Taliansku a zostavila taký systém pedagogiky až životnej filozofie, by sa dalo povedať, a prístupu k dieťaťu. Ona vlastne sa prvýkrát začala v tej našej novodobej histórii dívať na dieťa ako na ľudskú bytosť ktorá si zasluhuje dôstojnosť, tak ako my dospelí. Preto to bolo také revolučné, lebo dovtedy deti boli považované za malých, nedokonalých dospelých. Ale my už v súčasnosti, a potvrdzujú to všetky psychologické teórie, uznávame to, že dieťa je samostatná, jedinečná, výnimočná ľudská bytosť, ktorá vyrastie do dospelej, jedinečnej ľudskej bytosti. Právo na dôstojnosť máme zakotvenú aj jednak v ústave, aj v, v charte práv dieťa,

Aj vlastne je to jedno zo základných ľudských práv človeka, aby bola zachovaná jeho ľudská dôstojnosť. Tak náhodím ti jeden taký príklad zo života, nejakého sharentingu a na ňom mi povedz, že či tam vidíš nejaké náburávanie súkromia a prípadne aj dôstojnosti. Povedala si, že dokumentujeme životy svojich detí od narodenia. Jedna z fotiek, ktorú vydám na Facebooku alebo Instagrame od rodičov je, že narodilo sa im dieťa, v pôrodnici ho personál dal na nejakú váhu, ono je tam nahé, plače, je na ňom napísané jeho meno a toto dajú na Instagram s tým, že narodilo sa mi dieťa, takúto má váhu, dĺžku, neviem čo. Čo si myslíš o takejto fotke a ako sa dá na ňom demonstrovať mm -hmm. téma súkromia a dôstojnosti? Kebyže sa na to pozrieme tak formálne, tak vlastne vidíme tam hej, že niečo neprimerané. Hej, neprimeranú nahotu, neprimerané obnažovanie, že už to samotné je problém. Takisto vlastne zdieľanie osobných údajov hej, alebo zdravotníckých údajov je tiež v našom systéme nepripustné. Ale z takého osobného ľudského hľadiska, že keď si dám ja filter, že zobrazila by som ja samu seba, pred kýmkoľvek, že je to pre mňa v poriadku, že to dieťa má rovnakú dôstojnosť a rovnakú ľudskú hodnotu tak ako ja. Áno, nebavíme sa o nejakej spoločenskej hodnote alebo nejdeme teraz do nejakých právnických termínov, ideme naozaj na takú tú základnú ľudskosť. alebo zobrazila by som takto, odfotila by som takto svojho chorého rodiča po operácii, ako leží hej, niekde na iske a je bezvládny, nemôže o sebe rozhodnúť, že nie, nespravila by som to. Hej. A to dieťa je navyše vo veľmi zraniteľnej pozícii. Hej, všetci, keď sme v nemocnici a čerpame nejakú zdravotnú starostlivosť, tak to nie je zrovna okamih, pri ktorom by nám nevadilo, že je verejný. Proste potrebujeme tam bezpečie, starostlivosť a dieťa patrí na kožu rodiča, nie na Instagram, hovorím si ja. Potom ešte také, keď si vezmeme deti už také dvojročné, napríklad keď rodičia učia deti chodiť na toaletu. Hej, a niekedy dávajú hmm. toho fotky. Čo si o tomto myslíš? Je to absolútne narušovanie intimity? A ja to chápem, že pri, pri rodičovstve, a zvlášť pri takýchto veciach, ako je trénik napríklad, jedenia samostatného, alebo aj chodenie na toaletu, že môže nám vzniknúť mnoho až takých aj komických a milých situácií, ale je to niečo, čo patrí do súkromia. Súkromia rodiny a súkromia toho dieťaťa, alebo aj mňa ako rodiča. že Mne sa to zdá, že neprimerané vystavovanie súkromia iným. U nás sa už tak stiera ten, tá hranica medzi tým, že čo je verejné verejne dostupné každému a to, čo je moje intimné. A ja intimným tým nemyslím len sexuálne vzťahy s partnerom, ale intimita to je vlastne celý ten náš život tak, ako my žijeme, tak, ako my si ho tvoríme v rodine. Uh -huh. A týka sa nie len mňa ako rodiča, týka sa môjho partnera, partnerky, týka sa mojich detí, či už sú maličké, či sú to puberťáci, alebo sú to aj dospelé deti. Treba tiež povedať, že my dospelí modelujeme svojim správaním to, čo je správne pre naše deti, sedí na záchode a my ho fotíme, zrazu ukazujeme mu, že to je normálne v nejakej zraniteľnej alebo náhej situácii fotiť to dieťa. Potom sa môžeme čudovať neskôr, keď je vystavované rôznym situáciám, keď si potrebuje stanoviť hranicu a nemá citlivosť, pretože čo je jeho súkromie, lebo ten rodič to od narodenia neustále nabúraval. Presne tak, my dávame dieťaťu normy, a treba spomenúť, aj veľmi dôležitú vec a to je to, že dieťaťu sa začína naplno naozaj tvoriť to kritické myslenie alebo začína ho využívať až okolo toho 6. roku. Mm. Čiže dieťa to, čo mu je vystavené do tých 6 rokov, ono berie ako normu. Ono neposudzuje, neskúma, je to dobré, je to zlé, robí to mamina príliš alebo nedostatočne. Ono to berie tak, ako to je, tak ako mu je to predkladané to, v čom žije, ono považuje za to normálne. Mm -hmm. A tam je to veľké nebezpečenstvo ako vravíš, že my už vlastne úplne od začiatku mu nepredkladáme nejakú takú zdravú normu, čo sa týka toho svojho sebaobrazu, sebahodnoty, aj vlastnej integrity. Je, že je to veľmi napríklad ten prípad s toaletou, je to citlivý moment aj v tom našom vývine osobnostnom, toho vývine dieťaťa. My to jednak zverejníme Jednak narušíme e, tú jeho intimitu a to jeho súkromie a plus ešte pridávame riziko, že raz bude e, na základe tohto posudzované, zosmiešňované alebo aj šikanované. Mm -hmm. Čo by si povedal na taký argument, že ale však ved, to sú deti, a ved, to nie je to isté ako keď je nahý dospelý, sme zvyknutí mm -hmm. vidieť nahé deti, v čom je problém? Mm -hmm. Najväčší podľa mňa problém je ten, že my stále ako keby oddelujeme tu dôstojnosť dospelého človeka a dôstojnosť malého dieťaťa, Hej. že tam nie je ale absolútne žiadny rozdiel, že tá dôstojnosť je jednotná a rovnaká pre všetkých, že či je to dieťa, či je to bábätko, či je to dospelý, či je to chorý človek, či je to človek, ktorý o sebe nemôže rozhodovať, hej, či je to psychiatrický pacient, či je to človek nesvojprávny, alebo je to mladý, e, spokojný človek, ktorý má tie najlepšie atribúty na čo najlepší život. Všetci tak, ako sme, máme rovnakú dôstojnosť a toto by malo byť rešpektované absolútne bez ohľadu na to, že či ide o troročné dieťa alebo ide o dospelého. Ako vnímaš také riešenie, ktoré si v tejto súvislosti všímam, že rodičia odfotia nahé dieťa, ale zakryjú mu súkromné partie nejakým srdiečkom alebo takým stickerom? No to sa preklápame už do takého z najväčších rizik v tohto šerentingu, alebo zdieľania fotiek a videí našich detí. A to je vlastne aj jeden z dôvodov, prečo vo Francúzsku bolo tak zavedené teraz 6. februára schválený nový zákon o ochrane detí je vlastne, že Všetky fotky, ktoré sú na sociálnych sieťach, bývajú objektom krádeže hej, identity a krádeže tých fotiek. To, že tam my dáme nejaký sticker alebo nálepku, alebo to snažíme rozostriť, my nemáme na to také technológie, aby to bolo dokonalé a sú technológie, ktoré to dokážu odstrániť. Čiže ako keby ste to tam nedali. Teraz sa mi úplne žiada spomenúť to, že keď už som začala s tým francúzskom, že vo francúzsku rozkrývali jednu pedofilnú sieť a tam zistili, že až 50 percent obrazového a audiovizuálneho materiálu, ktoré si táto pedofilná sieť zhromaždila, pochádzalo z verejných účtov rodičov. Rodičia to tam samozrejme nedali so súhlasom, aby to nejaký pedofil stiahol, ale dostalo sa to do rúk nepovolaných a je to obrovský problém. Hej, aj, že... To aj ukazuje vlastne, že u nás na Slovensku sme v súvislosti so Sharentingom troška tak zaspali dobu, že už v iných krajinách sa rieši legislatíva v tejto súvislosti. Aj sa k nej ešte vrátim k tomu Francúzsku, ale my sme zatiaľ spomínali také príklady, kde bežné rodiny, ktoré nie sú verejne známe, zdieľajú bežné situácie zo života. Ale je tu ešte aj skupina rodičov, ktorá to potiahla ešte ďalej. To sú častokrát ľudia, ktorí sú sú verejne známi, alebo si vybudovali nejaký svoj profil na Instagrame, majú tam veľa followeriek, followerov a títo začali na obsahu, v ktorom sú ich vlastné deti dokonca zarábať. Čiže mm. napríklad e, poobliekajú deťom nejaké oblečenie, k tomu dajú promokód, že v tomto obchode si to ľudia môžu kúpiť, za to skásnu nejaké peniaze. Čo si myslíš o tomto? Mm. Za mňa toto je veľmi nemorálne a je to veľký problém aj v tom, že keď máme nejakých detských hercov, na to máme zákony, máme jasné pravidlá, že tu je to absolútne bez limitov. Je, že my nemôžeme z tej jednej fotky posúdiť, že je to so súhlasom dieťaťa. Ak ide o veľmi malinké dieťa, ani to dieťa nemá ako dať súhlas, lebo ono nevie. Hej, že ono nevie, že čo dávaš. Tak maminke sa to páči, maminka sa usmieva, tak pre mňa je to OK. Samozrejme, potom, čím sú deti staršie, ako už vieme zo zahraničia, uh -huh. lebo už poznáme deti, ktoré boli vlastne ako keby obeťami šerentingu a vyrástli, aké rozprávajú o svojom detstve, tak vravia, že veľakrát im to bolo proti srsti. Nechceli sa usmievať do kamery. Už sami v, tých, v tej puberte to začali považovať za narušovanie ich súkromia a boli do tohto dotlačovaní, že bolo to aj proti ich vôli. Za mňa je to absolútne neetické a nemorálne. Tiež chcem povedať, že ja aj zo svojej rodičovskej praxe mám za to, že niekedy podobne ako malé deti, rodič koná nejako preto, lebo buď nevie to robiť inak a vtedy pracujeme spolu na tých spôsoboch, ako to robiť inak a lepšie, alebo preto, že nemá dostatok informácií. A tu mi aj veľmi chýba taká tá debata o tomto. Uh -huh. Že ako si vrála, že my sme tu zaspali dobu, že áno, že u nás to ani nie je ako keby ešte vnímané ako problém, že my ešte nevidíme za roh. Tým, že v iných krajinách sú vo veľa veciach popredu, ale aj vo veľa negatívnych veciach sú ako keby popredu, lebo tá doba ide šialene rýchlo, že my máme tú super šancu to uchopiť skôr a my nemusíme nutne opakovať chyby, ktoré sa stali v iných krajinách. Presne tak. A nechcem, aby to bolo také, že vágne a všeobecné, keď hovorím, že chyby v iných krajinách, tak mám na mysli konkrétne životy konkrétnych ľudí ľudských bytostí. A na tieto konkrétne životy si môžeme dosadiť životy našich detí, hej, naše to, o čo nám ide, hej, že to je to dobro dieťaťa. V súvislosti s tým, čo som pred chvíľou spomínala, s tým zarábaním na deťoch, tam je tiež treba povedať niečo, čo nám možno uniklo na Slovensku, že medzi časom to je normálne jedna samostatná industrie, hej, že reklama prostredníctvom detí, ktorá je robená na sociálnych sieťach, že to si normálne už firmy všimli medzi časom, že to veľmi dobre funguje a že je pre ich záujmy vhodné zapájať deti do predávania vecí. Áno, určite. Je tam takýto tlak, ktorý treba vnímať. Áno, určite, to vieme už z reklamy všeobecne, hej, že čo zarába lepšie? Zarába lepšie, keď chcem predať topánky, ktoré si obliekam ja, 43-ročná žena, ktorá chce schudnúť, si obúvam topánky, alebo lepšie zarobí fotka, kde si tieto bežecké topánky obúvam ja a môj rozkošný 7-ročný synček a ideme behať spolu, že určite vždy bude mať väčší dosah a lepší ohlas. Fotka, kde je dieťa, proste je to drsné, ale dieťi, fotky deti predávajú. Uh -huh. hej, lebo tam tak vytvárame takú tú ilúziu toho šťastného vzťahu mm, šťastnej siček, rodiny. Hej. Presne mm -hmm. tak a, a tej dokonalosti, po ktorej my veľmi prahneme a je umocňovaný ešte tento tlak na dokonalosť práve tými sociálnymi sieťami že je to taký uh, circle vision taký začarovaný kruh. Čo by si povedala na argumenty, ktoré som si všimla teda od zo strany influenceriek influencerov, ktorí dávajú svoje deti na Instagram, sociálne siete že ale veď oni sú známi, tí rodičia, a hadám, nebudú skrývať to, že majú mm -hmm. deti, že ich deti sú súčasťou ich života, čiže prirodzene sú aj na sociálnych sieťach. Čo mm -hmm. si o tom myslíš? No toto je veľmi dobrá, dobrá otázka, lebo tu sa nám ako keby bijú také tie dve práva, hej, že právo toho rodiča sa prezentovať a áno je to pravda, dieťa je súčasťou tvojho života, ale nezabúdajme, že takýmto prístupom my trošku tak objektifikujeme tie deti, hej? že dieťa nie je objekt. Dieťa nie je objekt na prezentáciu, je to zase je to živá ľudská bytosť so svojimi pocitmi, so svojimi potrebami, so svojimi túžbami, so svojou budúcnosťou. Takže my ako rodičia my musíme myslieť o krok napred, že čo to prinesie môjmu dieťaťu v budúcnosti. Tu mám také dve veci, čo by som chcela povedať. Že jedna vec je tá, že ja môžem predsa rozprávať o tom, že mám deti, Veď ono, aj keď je to verejne známe, tak sa o tom vie. Myslím si, že je veľmi málo influencerov, ktorí sú známi len kvôli tomu, že sa im práve narodilo dieťa. Hej? Že skôr je to preto, že za nimi stojí nejaká minulosť, alebo nejaká práca, alebo nejaké aktivity, ktoré robia. A áno, ja môžem spomínať, veď to není hriech spomenúť, že mám dieťa, ale nemusím ho vystavovať na verejnosť to dieťa. Hej, že môžem zdieľať aj svoje názory na rodičovstvo, môžem zdieľať svoje zážitky, ale nemusím to dieťa obie je, že dieťa nie je objekt, cez ktorým sa pre, prepracováme dopredu. Druhý argument, ktorý som si všimla, je, že keď svoje dieťa zapájam do nejakých marketingových aktivít na sociálnych sieťach, vďaka tomu máme ako rodina príjem a som schopný schopná zabezpečiť tomu dieťaťu vyšší životný štandard. Zobrať ho na dobrú dovolenku, poslať ho do súkromnej škôlky, kúpiť mu lepšie oblečenie. Ako vnímaš tento argument? Podľa mňa tuto sa už dotýkame až takého uh, také filozofie života každého toho jednotlivca, hej, a o tie osobné hodnoty. Že áno, toto všetko je pravda, že môže si tá rodina možno dovoliť viac, ale je to skutočne lepšie? Hej, že a čo je za tým? Lebo mne sa tam stále bije pri tomto sharingu vždy také dve veci, že čo z toho mám, materiálne, ale aká je za tým skutočná potreba na dieťaťa. Naozaj tou materiou naplňam tie potreby dieťaťa, keď aj vidím nejaké profily, registrujem, ktoré sú vlastne vizuálne, vizuálne sú veľmi pekné. Uh, sú zaujímavé. Dokonca aj tie veci, čo tam tie uh, influencerky alebo influencery vravia, môžu byť veľmi príčetné a dokonca aj obohacujúce. Ale keď uh, vidíš ten rozsah toho obsahu, hej, že koľko toho je, tak ty si vieš predstaviť približne, že wow, že tak za týmto je aspoň 6-7 hodín práce, ale že je toto potreba môjho dieťaťa, že aby som ho 6-7 hodín fotila, zdieľala videjka a poď a ešte raz, a ešte raz sa mi usmej, a ešte tu sa pri tomto papagajovi odfotíme. Že to, čo na vonok vyzerá ako veľká pridaná hodnota, nielenže hodnotou nemusí byť, ale môže byť dokonca príťažou pre to dieťa. že my ho, vlastne to dieťa pracuje spolu s nami a to si nemyslím, že by bolo fér. Že je to také pohodlné vidieť, že čo všetko sme tým získali a troška tak vytesniť, že čo sme tomu dieťaťu zobrali že sme mu zobrali súkromie, niekedy aj tú dôstojnosť, možnosť sa vyvíjať v kľude bez toho, aby ma sledovalo nejaké publikum, možnosť zabezpečiť si to, že nie každý vie, kde chodím do škôlky, ako sa volám, čo mám rád, rada a tak ďalej. Že to sú reálne náklady, ktoré to dieťa týmto pádom nesie. Okrem aj tých teda rodinných, ktoré si teraz spomenú. Áno, plus ešte treba povedať, že čo dieťa potrebuje na to, aby sa vyvinulo v zdravú, šťastnú, spokojnú bytosť. Potrebuje autenticitu, a to sa nedá oddeliť od času rodiča, ktorý strávi s dieťaťom. Ale ktorý strávi s dieťaťom bez mobilu, bez natáčania. Ktorý strávi autenticky v napojení a v nejakej harmónii a v nejakej aktivite, ktorá vyhovuje aj tomu dieťaťu. Hež, ja s vám, že wow, že super, že krásne oblečenie, ale že to dieťa potrebuje teba bez toho mobilu, Presne tak. že nie je cez objektív. Hej. Poďme ešte ďalšie nejaké rizika si rozobrať v súvislosti so sharingom, ktoré si nemusíme uvedomovať. A teraz sústreďme sa ešte chvíľu na to dieťa, mhm. pretože to, čo dáme na internet, to už tam zostáva navždy. Minimálne s tým teda musíme počítať. Zatiaľ je to tak, že aj keď tam niečo dáme a myslíme si, že neskôr to stiahneme, že to môžeme vymazať, medzi časom si to môže stiahnuť, kto chce, kam chce použiť, akým chce. Čiže jedna z takých vecí, na ktorú v zahraničí odborníci, odborníčky upozorňujú, je, že na internete sú ľudia, ktorí nie sú bezpeční pre naše deti a keď zdieľame veci o našich deťoch, tak ich robíme zraniteľnejšími napríklad voči groomingu. Áno, Určite áno. Tu je ako keby strašne veľa odbočiek v tejto téme. Lebo jednak, tak ako som vrávala na začiatku, všetky tieto fotky, ktoré my dávame o našich deťoch, môžu skončiť na pedofilných sieťach. Prečo je to nebezpečné? Tak jednak, že dieťa je sexuálnym objektom. Dvak je, že to ako keby vytvára taký ten pocit pre predátora, že to dieťa pozná. A niekedy je to naozaj, že dieťa na opačnom konci sveta, ale niekedy človek predátor zistí, že to dieťa není nejaké virtuálne. Dieťa na inom kontinente, ale že Veď to je chlapec, ktorý chodí do školy vo vedľajšej ulici. Hej. hej, že tam už sa vytvára takéto prostredie, ktoré je veľmi nebezpečné pre tie deti. Mm -hmm. Potom, keď nejdeme do tohto extrému, ktorý je to extrém, ale bohužiaľ je to reálny, tak vlastne my už ako keby predurčujeme ten obraz dieťaťa na celý jeho život. Hej? Že veď v jednom momente to dieťa vyrastie, ona nebude navždy 5-ročné. Ono napríklad Instagram môžu deti začať používať v 13 rokoch. Teraz to je také otázne, že majú oni právo na to dávať si seba áno alebo nie. Hej? Že to je jedna celá veľká diskusia, hm. ale problém je to, že oni už majú vytvorenú celú identitu na, sociálnu, na sociálnych sieťach, ktorú oni nejako neovplyvnili a nemusia byť s tým OK. Hm. Hej? Že Verím tomu, že bude generácia detí, ktorá to bude úplne odmietať. Hm. Že... Že, že pre každého z nás je dôležité, keď prídeme na školu napríklad, alebo prestúpime zo školy na školu, Presne zo tak. základky na gymnázium, aby sme si mohli svoju identitu nejak akože sami budovať a objavovať, že kto sme, čo sa nám páči, čo nás baví, s kým chceme tráviť čas, aký chceme mať kamarátov. A keď niekto už nám tu vytvoril nejaký verejný profil, z ktorého načrtol nejakú našu povahu, ktorú on si myslí, že máme. Ten Rodič, hej? alebo naše záujmy. Proste dá sa tam vytrekovať kompletne, aký profil toho dieťaťa, ktorý ano. tí rodičia dlhodobo tvorili, vôbec si nemusia uvedomiť, že koľko toho vlastne už o tom dieťati za roky jeho života zazdielali. Áno, ono je také zaujímavá štatistika z Polska práve, že do 8 rokov je až 1300 fotografií priemerne zverejnených, hej? od toho nula alebo nula od toho tehotenstva až do 8 rokov rodič v priemere zobrazí 1300 fotografií svojich detí. Takže to je šialené množstvo a z toho si už naozaj môžeš urobiť komplexný obraz o nejakej osobe, ktorý ale nemusí byť vôbec pravdivý. Mm -hmm. A hlavne nemusí byť v súlade s tým, čo si ten samotný človek želá. Potom mi príde veľmi creepy, nepríjemná je taká predstava, že niekto ide, niekto známy s deťmi po ulici a ľudia na okolo, väčšina z nich kľudne môže vedieť, ak ich sleduje na Instagrame, že ako sa tie deti volajú. Hej, čiže prihovorí sa im a už vie ich meno, Áno. kde boli na dovolenke, čo kde chodia radi. do škôlky, čo majú radi, uh -huh. aké značky oblečenia majú, aké majú povahy, keď sú dvojčata, že sú rôzne a tak ďalej. že to je strašne veľa informácií, keď niekto sleduje takéhoto rodiča. A ako som spomínala skôr, robí to tie deti zraniteľnejšími aj voči groomingu, lebo to dieťa príde do inštitúcie, kde tiež môže byť človek, ktorý nie je bezpečný pre deti, Presne, a toto tak. vytvára taký mostík k tomu dieťaťu, že ten dospelý sa javí tak, ako by o tom dieťati veľa, veľa vedel, vedel, lebo vie. Áno. A vyzerá to, ako by si boli blízky, he? že viesť nadviazať to, komunikáciu. Áno. Ono to navádza taký falošný pocit blízkosti a spojenia, ktorý vlastne títo groomery vedia veľmi dobre využiť. A už majú pomerne solidný a stabilný základ, na čo majú stavať. Mm -hmm. Hej, po prípade ešte keď súčasťou groomingu je aj takéto zavádzanie, hej, že že a veď tvoja mamina povedala, a veď ty si robil to a to. Hej? To hej. dieťa nemá odkiaľ vedieť, že mamina to, mu to nikdy nepovedala, ale on to videl na sociálnej sieti. Presne, ešte aj zraniteľnejšie voči manipulácii dieťa. Hej? Že nevie si vyhodnotiť, že čo všetko ako je. Ako vplýva sharing na náš rodinný život? Už hm. si to trocha načrtla, ale skúsme sa do toho ponoriť, že aké je z pohľadu dieťaťa to, keď rodič akože fotí, alebo videjka robí, potom to edituje, mm -hmm. reelska vyrába. Čo to robí s našim vzťahom k deťom? Ako sme spovedali, to, čo dieťa potrebuje na svoj zdravý vývin, je vlastne sítenie toho vzťahu medzi rodičom a dieťaťom. My hlavne v tých prvých rokoch života sme pre dieťa absolútna kotva. Je nevyhnutné, aby sme boli v neustálom napojení. To neustále zaoberanie sa sociálnymi sieťami a postovanie fotiek. Z nášho pohľadu to môže byť kreatívne, hej, môžem používať rôzne programy, v ktorých sa zlepšujem, je to super zaujímavé, tu pridám nejaký dizajn, tu odoberiem. Z pohľadu dieťaťa, dieťa má jediný obraz a to je mama, ktorá na je na mobile, mm. alebo otec, ktorý je na mobile. Mm. Hej, že to absolútne sa odstrihávame od tých detí a deti nemajú šancu sa na nás napojiť, lebo my sme napojení niekde úplne inde. Pre nich je to malá čierna skrinka, nejaký objekt, čo veľmi skoro začnú chápať, že tam sa dejú veci. Uh -huh. na sieti, ale že to, čo oni potrebujú, je potrebujú nás fyzicky prítomných, aj, aj, duchom. aj duchom prítomných samozrejme. A ešte potom by som uh, premostila rovno na to, že čo mne príde ako škoda, a málo sa o tom aj hovorí, tak všeobecne sa málo hovorí o šerentingu, ale aj to, že vytvára to také, také veľmi falošné ilúzie uh, jednak uh, o rodičovstve, uh -huh. Hej, že zrazu sa rodičovstvo stáva súťaž že my ako rodičia súťažíme medzi sebou, že henty boli na takej dovolenke, chodia lyžovať do nejakého super lyžerského centra a my čo len tuto niekde na krahuliach sme. Mm -hmm. Hej, že vyvoláva to nás v taký ten pocit súťaženia a súťaživosti, ktorý vôbec nie je zdravý. Ono sa to môže zdať na oko a určite je veľa takých profilov, čo sú inšpirujúce, ale bohužiaľ v tej majorite ide o tú súťaž, súťaživosť medzi rodičmi. Mm -hmm. A potom z toho zákonite vyplýva taký ten pocit nedostatočnosti. A som ja dosť dobrý rodič, keď nejdeme a lyžovať do Talianska cez jarné prázdniny. Hej. A som ja dosť dobrý rodič, keď nedobrá môjmu dieťaťu značkové oblečenie. A som ja dosť dobrý rodič, ak si nemôžeme dovoliť, ja neviem, exkluzívne dovolenky alebo čokoľvek. Hej. Toto, čo pomenúvaš, je výborná poznámka z toho hľadiska, že rizika šerentingu nenesie len to dieťa a len rodičovský vzťah s dieťaťom, ale aj publikum, ktoré konzumuje tento obsah. To si tiež nemusíme uvedomovať, že keď sledujeme rodičov, ktorí veľa zdieľajú svoje deti, svoje dovolenky s nimi, zážitky, oblečenie, ktoré majú a tak ďalej. Na nás to vplýva, čo vlastne aj vysvetľuje v nejakej miere to, že ako rýchlo sa rozširujú tieto normy. Že kedysi to nebolo normálne, dnes už je to úplne normálne. Nehovoriac o tom, že to vplýva aj na taký náš rodičovský, citlivý, taký bod u nás, taký pocit viny, že veď keď ostatní majú deti na týchto dovolenkách, vďaka pár promokódom s tými deťmi, no nemal by som aj ja nejaké promokódy, kde tu zašerovať, veď o nič nejde, to je len fotka a potom máme z toho dobrú dovolenku. Hej, že je to také veľmi také vábivé, vyzerá to, ako keby sme tým nič nestratili, že naopak, že skoro sme až blbci, keď tie deti nezdielame uh -huh. a nemonetizujeme ich detstvo, ich životy. Hej, že v niečom je to také, akože ťažké tomu odolať si viem predstaviť pre čas ľudí, ktorí nemajú ešte v sebe pomenované, uchopené tie rizika, o ktorých sa rozprávame. Uh, jednak aj to, a aj ono niekedy aj tak vnútorne cítime, že ono sa to tak bije s tou našou morálkou, že, že no dobre, ale tak naozaj by som chcel vystaviť svoje dieťa tomuto. Hež, naozaj chcem, aby moje dieťa uh, polonáhe, jeho fotka skončila niekde na pedofilnej sieti. My vieme, že nechceme, ale je to naozaj veľmi silný tlak. A s čím sa aj stretávam v tom mojom rodičovskom poradenstve je to, že tí rodičia prichádzajú taký veľmi je to vám taký, že oťukaný v takom zmysle, že sú takí krehký, mm -hmm. že to nám takto naše sebavedomie rodičovské tak naťukáva, že máme zrazu také prasklinky, lebo, lebo ide to... Mám pocit, že ešte my sme taká silná generácia matiek a otcov, kedy... Sami máme problém s tou seba hodnotou, a to sa aj premieta do toho rodičovstva a že to nás veľmi zneistuje. Že, že potom hľadáme také tie metódy, ako sa ukotviť, že sami v sebe ako rodičia a neporovnávať sa s tými ostatnými. Skôr som spomínala, že sme u nás troška tak zaspali dobu, možno aj čo sa týka regulácií v súvislosti so šerantingom. Spomínala si mi reguláciu vo Francúzsku. Čo ťa na nej zaujalo? Vysvetli. Hm. Takže je to pomerne čerstvý prípad, alebo čerstvá udalo. Teraz 6. februára vstúpil do platnosti zákon. Ten zákon priamo do definície rodičovských práv a povinností zavádza povinnosť dbať na súkromný život dieťaťa. A vlastne to s odpovednosťou rodiča starať sa o súkromný život dieťaťa aj na sociálnych sieťach. Dáva tento zákon možnosť súdcovi zakázať zverejňovať fotky a videozáznamy detí na sociálnych sieťach, ak to nie je v súlade s medzi rodičmi, lebo myslím, že každý dospelý na to môže mať veľmi odlišný názor a dokonca aj manželia alebo partneri, ktorí vychovávajú spoločné dieťa sa nevždy musia zhodnúť. Mm -hmm. Tak vo Francúzsku sa bude vyžadovať súhlas obidvoch rodičov ak jeden súhlas nedá, tak súd môže zakázať zverejňovanie. ale dokonca oni to posunuli ešte ďalej. Ak ide o fotky, ktoré sú proti dôstojnosti, proti ľudskosti, tak môže dokonca agentúra, ktorá sa zaoberá teda touto aj kyberšikanou, aj informatizáciou, tak môže požiadať súd, o vydanie predbežného opatrenia na zakázanie a stiahnutie všetkých týchto audiozáznamov mm. alebo aj videozáznamov. A treba tiež povedať, že táto legislatíva vznikla v náväznosti na to, že tamojšie úrady zistili, že zdieľanie detí alebo ten sharing thing, je absolútne masívny, že to je tak mainstreamová skúsenosť, že to jednoducho potrebujú riešiť z hľadiska regulácie, že sa nedá spoliehať na úsudok rodičov v tomto smere a treba stáť na strane detí alebo chrániť záujem detí aj tam, kde rodič. Áno, treba aj povedať, že aby sme mali takú predstavu, že za deň pridajú ľudia na celom svete 300 miliónov fotiek uh -huh. a minimálne polovica bude fotky detí. Niečo podobné sa ale finalizuje aj v USA, tam tiež riešia vlastne taký zákon alebo taký draft zákona, ktorý sa v médiách označuje ako kidfluencerstvo dokonca, mm -hmm. že sa tam rieši aj to, kde rodičia sprístupnia deťom YouTube alebo Instagram a nechajú ich tam robiť nejaký obsah, ktorý sa potom dá monetizovať. A pri príprave tohto zákona je veľmi dôležitým hlasom taká bývalá detská hviezda, ktorá sa volá Ellie Stoner. Ona pôsobila najmä v Hollywoode v detstve, ale tie jej skúsenosti alebo aj traumy, ktoré popisuje sú veľmi relevantné aj pre debatu o Sharon pretože jedna vec je to, že čo zažili detské hviezdy, poznáme napríklad aj prípad Kalkin hej, ktorý hral vo filme mm -hmm. Sám doma, alebo Drew Barrymore, ktorá hrala v rôznych filmoch a tiež teda bola traumatizovaná tým, ako jej detstvo vyzeralo. Detstvo in the spotlight, v žiari reflektorov. Mm -hmm. Čiže skúsenosti týchto dnes už dospelých a bývalých detí sú veľmi relevantné v tejto debate. A treba si tiež akože uvedomiť, že ako sa odvtedy tá doba zmenila, že vlastne majú deti tých vôdzokách paparacov, priamo doma vo svojej obývačke. To sú tí ľudia, ktorí sú za nich zodpovední a mali by za normálnych okolností chrániť ich záujem. Len ako sa teda ukazuje, nie každý má na to úplne vybavenie, aby to vedel dobre posúdiť. A, a nielen nie by mali ich chrániť, ale oni by mali byť takou životnou kotvou. Mm. Je, že tento vzťah rodič-dieťa je kľúčový a tým, že sa tak vážne narušuje, tak vlastne my narušujeme aj potom psychiku a to duševné zdravie toho dieťaťa až do dospelosti. Presne. No, ako to, že sa nemôžeš spoľahnúť na svojho rodiča. Čo je horšie, než uvedomiť si, že možno ho, on, hoci nevediac o tom, mu ubližoval. Mm. Že to sú tie momenty, že keď si to dieťa hoci aj už ako dospelí uvedomí, čo sú absolútne že kľúčové a veľmi zraňujúce. Mm -hmm. A myslím, že o tom by veľa psychoterapeutov vedelo rozprávať. Áno. V tejto súvislosti by som aj odporúčila takú knihu, ktorá sa volá I'm Glad My Mom Dies, drsný názov, ale je veľmi, podľa mňa, dobrá. Nedávno vyšlo na Slovensku. Áno, je už mm -hmm. aj slovenčne áno, super. Áno. Autorka je Janet McCurdy, čo je tiež taká bývalá detská hviezda. Áno ju jej mama vystavovala ako filmovaniu, proste seriálom, filmom v Hollywoode, ale tiež tam boli tie motivácie také podobné ako pri Sherentingu, že jej mama jednoducho túžila, aby tá cera bola slávna a cez dieťa si naplňala svoje vlastné potreby, podľa Janet McCurdy také narcistické trocha. Mm -hmm. A tiež to veľmi teda zasiahlo ich vzťah a okolo, čo ja viem, 25 rokov už keď mala, alebo možno 30 v terapii zistila ako závažné porušovanie jej práv, jej súkromia tam v tom detstve vlastne bolo. Čiže že naozaj to zasahuje mentálne zdravie detí významne. Potom ešte, keď sa rozprávame o tom profitovaní na deťoch, skôr mm -hmm. sme to spomínali, tak tam je ešte podľa mňa zaujímavé aj to, že ono to nemusí byť len finančné. Hej, že nemusí to byť len vyslovene, že zazdieľam fotku dieťaťa, dám pod ňu promokód a priamo na tej fotke som ako rodič zarobil. Niekedy sú tam aj také subtilnejšie alebo menej nápadné formy. Napríklad, keď má niekto nejakú politickú kariéru a cez fotky svojich detí si zvyšuje engagement, si zvyšuje popularitu medzi voličmi aj, a voličkami. Presne tak. A to je aj v mnohých povolaniach rovnako, v mnohých aj. ďalších, hej, že v takých poradenských službách a podobne. A to vidím ako veľmi nebezpečné, keď už sme si aj povedali, mm -hmm. že sú tie prípady, kedy cudzí ľudia spoznávajú deti politikov, hej, majú prehľad, kam chodia do školy, kam chodia do škôlky, aké krúžky navštevujú, mm. kde sú na dovolenke, kedy sú rodičia na dovolenke a dieťa není s nimi na dovolenke. Je, že toto veľmi považujem za veľmi nebezpečné a ja aj sama sa veľmi čudujem týmto verejne známym osobám, že svoje deti takto vystavujú, že mi to príde až, až také ľahko vážne obzvlášť keď vidíme, ako sa nám spoločnosť radikalizuje. Mm. Že už ako keby tie hranice vo veľa veciach opadávajú že tým, že sme vyhecovaní na internete rôznymi fórami, že nie všetky fóra sú modry, neškodný modrý koník. Hej. hej že, že, tie fóra môžu byť veľmi agresívne, môžu byť antipolitické, môžu byť proti konkrétnym ľuďom zamerané. Vidíme, že aké strašné veci sa dejú pod vplyvom rôznych manifestov na Instagrame alebo na iných sociálnych sieťach. Áno. A ešte aj taká nepriama forma zarábania na deťoch, ktorú tiež na prvú si nemusíme uvedomovať. Časť rodičov, ktorí zdieľajú aj komerčný obsah, by povedali, že dobre, ale keď dávam deti na Instagram, tak ich nezapájam do reklamy. Faktom ale je, že práve tie deti vytvárajú veľkú časť tej followerskej základne rodiča a tá followerská základňa je to, čo ten rodič monetizuje. Čiže aj keď dáva reklamy v úplne iných postoch, napríklad na vysavač alebo na ja neviem čo, krém, a nesúvisí to s tým dieťaťom, mm -hmm. ešte stále zarába na tom dieťati, ale nepriamo. Nepriamo, ani dá sa to kvantifikovať. Mm -hmm. Hej, preto aj keď ja počujem, že áno, ja dávam môjho dieťaťa, ale ja mu to odkladám, tie peniaze. No veľmi ťažko sa to dá podľa mňa naozaj ustriehnúť, že čo si zarobilo to dieťa a ak si to zarobilo, tak už sa rozprávame o pracovnom nejakom v vzťahu. No zrazu je malý tak. zamestnanec. Zrazu je to malý zamestnanec a nemáme to nejakovsky ošetrené. Hej, že, a, a to je veľký problém. Takto to vlastne popisuje aj v tom drafte legislatívy v USA, že ide o detskú prácu. Tam to normálne takto aj nazývajú. Tak. Je to detská práca. Je to detská práca, ktorá ale nám napríklad tu úplne uniká. Uh -huh. Ešte ma zaujíma, že ako to máš teda so sdielaním ty? lebo ty máš tiež takú prácu, v ktorej by ti veľmi pomohlo, keby si zdieľala zo života fotky aj svoje mm. deti, svoje rodičovstvo, situácie z domácnosti a tak ďalej. Ako si si sama pre seba stanovila v tomto pravidla? No, treba povedať, že... Tiež to nebolo tak, ako keby odvždy. Hej, že, uh, uh, vidíme to aj tak, že keď ja som začala, z, sa prihlásila prvýkrát na Facebook, tak to bolo možno pred 20 rokmi, mm -hmm. že tam to bolo úplne iné, že ani sme nad takýmito vecami že vôbec nerozmýšľali. Ako išiel čas, tak samozrejme sa vyvíjame aj my ako osobnosti. Aj tá doba sa nejako vyvíja. A pre mňa to ako od začiatku, nebola som taký úplne ten typ rodiča, že zdieľať všetko, čo sa u nás deje. Že, že nemám to, tak nemám nejakú takú potrebu, že extrémneho zdieľania. A potom keď už aj deti sú staršie, a práve ako sme sa pripravovali na ten podcast, tak ja som sa veľa rozprávala so všetkými deťmi, mojimi mm -hmm. o tom, že ako by to vznímali a všetci boli zhodne pobúrení, že či už to bolo 7ročné dieťa alebo 18ročné dieťa, že je to zlé, je to nepredstaviteľné, mm -hmm. že prečo by som to robila, že veď, ale my s tým nesúhlasíme, nám sa to nepáči. Je, že oni už sami vraveli, že je to také pre nich ponižujúce, že bolo by to pre nich po poniž žúce. A mne osobne, hej, to príde morálne, ako mm -hmm. keby zdieľať svoje deti na sociálnych sieťach na to, aby som podporila ja nejako svoj biznis, hej, alebo nejakú svoju prácu. Mm -hmm. Že ak ľudia za mnou chodia, tak nech je to kvôli tomu, čo robím. Nech je to kvôli tomu, že im pomôžem. Nech je to kvôli tomu, že vidia kvalitu mojej práce. Mm -hmm. Hej, že ja si myslím, že každý z nás dospelý, my by sme mali pracovať na sebe. Mm -hmm a nie si to uľahčovať s krátkami. Ja chcem byť kvalitný uh, rodičovský poradca. Mhm. Ja nechcem byť ten, čo povie, že ó, oni boli tam a, a to musí byť určite cool mamina, pretože zobrala svoje deti na malé divy. Že, že nie, tak toto nefunguje. Že je to podľa mňa hrubá profesionálna chyba a nemalo by sa to diať. Takisto je tu ešte jedna veľká vec, ktorú by som chcela povedať, že tým, že my zdieľame veci na sociálnych sieťach, uh, teda nie som influencerka, ale aj keď je to bežný rodič, bežný uh, otec, bežná mamina, alebo aj človek, ktorý nemá deti a, a zdieľa se, sám seba, hej, tak my si vytvárame taký falošný pocit o vzťahoch. Hej, že my máme pocit, že wow, že aký máme bohatý život vzťahový, že my toto všetko ukážeme týmto mojim kamošom, kamoškám, alebo potom followerom. Ale že nie, že to my sme len také vysielače, čo vysielame. Mm -hmm. A naopak, v, v tom obecenstve, v tom publiku to môže takisto vzbudzovať ten falošný pocit, že, aha, ja mám s ňou vzťah. He, že ja mám s touto influencerkou vzťah, vedia ja viem, že akú kávu pije ráno, vedia ja viem, kam pôjdu s dieťaťom po obede na koláčik, vedia ja viem, že chudiatko, teraz je dieťatko chorá, no tak sú zavretí doma. He, že nám to vyvoláva také, také, falošné pocity a emócie, ktoré my môžeme skutočne prežívať, ale nemajú reálny základ. Áno. A ja, keď chcem poslať nejakú fotku, tak to budú moje kamarátky, ktorých je, mám ich naozaj na... nich veľa, ale ja chcem s nimi autenticky zdieľať svoj život. A pošlem im to súkromne, Hež nemusím to vystaviť na sociálnu sieť, uh -huh. ale pošlem im to súkromne, lebo mne záleží na tých skutočných vzťahoch. A toto by som chcela tu veľmi tak upriamiť pozornosť, že zamerajme sa na to budovanie vzťahov. A vieš, keď sme sa aj pripravovali na tento podcast a sme si vravili, že aké by mohli byť odporúčania, tak za mňa je, že žijeme ten život reálny taký, aký je. Ano. Že ja mám tiež napríklad kopec profilov, ktoré rada sledujem. Sú to väčšinou teda profesionáli, ktorí sami majú rodiny a sami majú deti. A napriek tomu, že rozprávajú o rodičovstve, napriek tomu, že rozprávajú o psychológii detí, nevidíte tam tie ich deti, ale mám pocit, že to obohacujúce pre mňa, aj osobne ako pre mňa ako osobu, ako matku, ako manželku, ako e, nejakú profesionálku, ale že to, na čom záleží, sú naše vzťahy. Budovať a tvoriť vzťah, to je naša potreba, s ktorou sa my narodíme a nikdy nás neopustí mm -hmm. počas celého života. A v tomto vidím takéto najväčšie riziko, že my sa tak necháme uniesť do toho virtuálneho sveta, ale utekajú nám vzťahy. He, že mňa nezaujíma, že nejaká super influencerka, ktorá môže byť perfektná kočka, zaujímavá, že mala na nejaký croissant. Hej. Ja radšej si dám kávu s mojou najlepšou kamoškou a budem sa z toho tešiť, že sme spolu. Že ja viem, že to znie až tak naivne, Nie, dôležitú ale, vec ale je to život. Uh -huh. hej, že Toto je ten skutočný život. Dôležitú vec pomenúvaš kvôli tomu, že aj... Toto nás môže tak ofajčovať troška, tá virtuálna realita v tom zmysle, že keď som pozerala 20-minútový, ja neviem, vlog nejakej mamy s deťmi, môžeme mať pocit, že v ten deň som s nejakou kamoškou strávila, a ja som riešila svoje rodičovské témy a aj ona to tam vysvetluje. Môžeme z toho nadobudnúť pocit, že je saturovaná alebo naplnená tá naša potreba, ako zdieľať s nejakou inou mamou svoj život. A v skutočnosti sme nič nezdieľali, lebo presne ako si povedala, je to jednosmerná záležitosť. Ano. My sme len príjmali to, čo zostrihala Pasívne. nejaká. Nie. konkrétna mama. A znova je to tu o tej téme, ktorú sme aj skôr teda spomínali v ekonomii, je taký pojem, že náklady ušlých príležitostí, že 15 minút pozerania vlogerky nám zobralo 15 minút s reálnou kamarátkou alebo deťmi alebo zo života Presne reálneho. Tak. Hej. Presne tak. Že ja som v pohode za to, že sledujme obsah na internete, ale veľmi si vyberajme, že čo je to ten hodnotný ano. obsah a sledujme aj sami seba, že čo to v nás púšťa, alebo akú potrebu reálne máme, že či nie sme náhodou osamelé na tej rodičovskej či nepotrebujeme riešiť nejak ako rozšírenie si kontaktu ano. s ľuďmi, ktorých poznáme a tak ďalej. Áno, a aj takým barometrom dobrým je to, že ako sa my sami v tom cítime. Uh -huh. Keď vidím, že nejaký účet na nejakej sociálnej sieti vo mne vzbudzuje pocit nedokonalosti. Uh -huh. Pocit, že nie som dosť dobrá. Či už mama, či už uh, v tej svojej profesii. Takže ak to není zdrojom inšpirácie, tak my máme úžasnú no vec, hej... <laughs> To opustiť. Áno, presne tak. Hej, alebo keď, ak, keď vidím z toho, že, že to vzbudzuje vo mne pocity závisti, že to nie je dobrý pocit, mm -hmm. ktorý by sme chceli si pestovať. Hej, že my môžeme sa preorientovať na tie siete, ktoré nás inšpirujú, z ktorých máme dobrý pocit, ktoré nás možno povzbudzujú robiť mm -hmm. niečo inak, lepšie. Alebo sa niečo učíme. Alebo sa niečo dôležité. učíme presne mm -hmm. tak. A že nemusíme zotrvávať v tom a plácať sa dookola, Že No jasne, zase išli tam mm -hmm. a tam a my tam nikdy nepôjdeme. Keď si ešte skôr o sebe hovorila, že akým spôsobom ty komunikuješ rodičovské témy. Mám to veľmi podobne v tom, že tiež mám deti a aj v tomto podcaste niekedy hovoríme o rodičovstve, ale mám sama pre seba také princípy, že hovorím čo najmenej o deťoch a hovorím o sebe, o svojej rodičovskej skúsenosti. Nehovorím ani ich mená, ani konkrétne údaje, hovorím o generických situáciách, ktoré sa týkajú všetkých rodičov alebo drvivej väčšiny rodičov. Tie situácie sú také, že veľmi bežné, ničím výnimočné, tým pádom sa aj zídu najväčšej skupine rodičov a nenabúrava to súkromie mojich detí, lebo Aha. o ne tam nejde, ide tam o tú rodičovskú skúsenosť. Presne, tým, že ja som dospela, tak ja už sama si to viem zregulovať, čo všetko chcem dať von a čo, čo všetko si chcem nechať ja pre seba a pre mojich najbližších. Takže to, to je to dôležité, že my aj naozaj o tých rodičovských skúsenostiach a deťoch môžeme rozprávať cez naše prežívanie, naše poznanie. Mhm. Že mali sme situáciu, prežívala som to takto, to, toto je super tip, toto je dobrá kniha k tejto téme. Mhm. Dá sa to povediať veľmi pozitívne. Veľmi ma ešte zaujíma, že ako vnímaš také, že vzťahy s tretimi stranami alebo diskutovanie o tejto téme s ďalšími ľuďmi, ktorí sa starajú o naše deti. Hej, že Niekedy sme napríklad u starých rodičov a vidíme, že oni sa nejak správajú okolo fotenia mm -hmm. detí, možno majú svoje sociálne siete, alebo máme kamarátky, kamarátov, naše deti trávia čas s ich deťmi, fotia deti mm -hmm. v rôznych situáciách. Ako si toto nastaviť, keď nám prekáža uploadovanie fotiek na sociálne siete mm -hmm. a iní ľudia v tom majú iné normy? No, na toto je veľmi super trik a volá sa komunikácia. <laughs> Ježe my to máme napríklad s kamarátmi, ktorých naozaj poznáme roky, rokuce. naše deti sú najlepší kamaráti, spolu vyrastali a keď ideme na nejaký spoločný výlet, už my vieme, hej, že my vieme, že nezdieláme navzájom fotky. U nás to vyplynulo nejako tak samo, hej, uh -huh. že, že nezdielame deti na sociálnych uh, sieťach, ale keď aj chceme odfotiť deti, tak sa navzájom spýtam, že fotím deti, je to OK pre vás, alebo uh -huh. že idem vás otfotiť, je to OK. Hež, a nikto to neberá ako, že bože, čo prúdiš, alebo že nefodí ma. Super. A keď nikto povie, že nie, prosím ťa, nefodíš v plávkach, tak je to absolútne rešpektované. A takisto napríklad, áno, že tý, tá staršia generácia, ona možno, že má ešte ako keby menší pojem o týchto veciach, ako je sharing a sdielanie. Uh, tiež nám sa stalo doma, že nejakí členovia širšej rodiny fotili deti, a ja som prišla a povedala, že prosím ťa, nefotí ich, keď sa chúpul. nie je mi to príjemné, nie je to správne, že prosím ťa, nezdieľať to nikde, že ak mm -hmm. si už niečo odfotila, že ak to môžeš, tak to vy, A zase v tom sa, akože v tej odpovedi sa pekne premietne aj ten náš vzťah. Že... Odpoveď bola, že je, prepáč, prepač, ja som si to vôbec neuvedomila. Mm -hmm. Aj to je normálne. Ano. nemusí nám všetko hneď dojsť a dôležité presne je rešpektovať potom tak. tú požiadavku. A Zuzi, ty máš aj skúsenosť s vedením škôlky. Povedz mi, že ako máme túto tému vnímať, lebo tam trávia naše deti podstatnú časť svojho dňa, keď už majú mm -hmm. 3, 4, 5 možno rokov. Čo by mali brať do úvahy škôlky alebo rodičia vo svojich nárokoch smerom ku škôlkam? Podľa mňa, čo je veľmi dôležité, je mať jasne zadefinované pravidlá, aj keď... Uh, Samozrejme, niečo už podchytáva aj naša legislatíva. Keď sme začínali škôlku pred nejakými deviatimi rokmi, že vôbec sa ešte neriešili nejaké súhlasy k DPR, to nebolo vôbec v bežnej praxi, ale tým, ako sa doba vyvíjala, tak aj my sme už prišli k tomu, že vždy sme potrebovali súhlas rodičov na zverejňovanie detí, ich fotiek a videí napríklad na sociálnych sieťach, či to bude na verejných skupinách, alebo či to bude v uzatvorenej rodičovskej skupine. Tom, či môžeme použiť fotky detí v nejakých našich propagačných materiáloch, či už fyzicky alebo zase na sociálnych sieťach. Potom napríklad, či môžu prísť iné pani učiteľky. V Montessori škôlkach je taká prax, že prídu pani učiteľky z iných škôlok na pozorovanie a nedú riešiť konkrétne deti, ale skôr taký, že spôsob fungovania škôlky, že či s týmto rodič súhlasí. Napríklad, keď sme mali my podozrenie, že dieťatko sa nevyvíja nejako tak štandardne, alebo že máme nejaké pochybnosti o jeho zdravom vývine, vždy sme najskôr kontaktovali rodičov, vypýtali si súhlas, či môžeme povolať odborníka, ktorý by prišiel na pozorovanie a potom sme si dali buď spoločnú konzultáciu, alebo rodič mal právo si vypýtať uh, podklady z tohto pozorovania. Hej, uh, že väčšinou to teraz už tie dobré škôlky majú automaticky a ak to nemajú, tak my sme tí rodičia, my zodpovedáme za súkromie a blaho nášho dieťaťa, tak je to na nás. Mm -hmm. he, že loptička je na našej strane. Aby my sme sa dotazovali, pýtali, žiadali. Uh, viem, že veľa škôlok uh, to rieši teda prekrytím tváričky nejakým stickerom, uh, alebo veľa škôlok to vôbec neriešia a rodičia to takisto neriešia, alebo sú také pravidlá, že my sme to napríklad mali už potom tak, že sme zverejňovali už len také fotky detí, kde sa nedali identifikovať deti, alebo Či, to boli, čo boli nejaké... Že zo zadu? Alebo zo zadu napríklad, alebo áno, na ruky, uh -huh. hej, že práca... S nejakými gorálkami. Alebo... Presne alebo tak, hej. Uh -huh. že aby to, aby to boli také tie všeobecné obrázky. A včera, keď som sa pripravoval na podcast tak akurát na Facebooku vybehla nejaká taká udalosť vzdelávacia a ja som zrovna zistila, že tam bola fotka z mojej škôlky. Hmm. Bol to teda síce len záber na ruky, ale poriadne ma to vydesilo, lebo to bola niekoľko rokov stará fotka, ktorá sa tým, že som robila rozhovor do jedného časopisu, tak bola zverejnená na webe a vlastne ono si to už žije svojim životom. Je uh -huh. príklad si... toho, že ak strácame kontrolu Presne nad tými tak. fotkami. Áno, keď uh -huh. to, čo už raz bolo dané na internet, na sociálne siete, to už tam zostáva. Uh -huh. Alebo kdekoľvek to zostáva vo virtuálnom svete, kde už na čo my nemáme dosah. Je ešte jedna skupina rodičov, pri ktorých akože cítim taký väčší ešte súcit ohľadne témy šerantingu a to sú rodičia deti, ktoré sú choré. Majú závažné ochorenie, ktoré je drahé a potrebujú fundraizovať peniaze na liečbu. A títo rodičia niekedy tiež zdieľajú fotky zo života so svojimi deťmi, lebo chcú upozorňovať na to, že potrebujú peniaze. Ako v tomto smere narábať s tou témou, keď sme rodičia, ako to robiť čo najmenej poškodzujúco? Hmm. V prvom rade treba povedať, že jednak je to aj taký odraz v stavu hmm. našej spoločnosti ano. a riadenia štátu, že rodič, ktorý má vážne choré dieťa, potrebuje doslova žobrať o to, že pre Boha pomôžte mi pozbierať peniaze, aby som si zachránil svoje dieťa. Hmm. Že je to strašné. Ja tiež sama som zaregistrovala niekoľko profilov, kde rodičia zdieľajú taký ten svoj každodenný život v nemocniciach a úplne vidím ako keby aj opodstatnenosť, že zdieľam ten svoj osud, ktorý je ťažký a aj mne samému to môže pomôcť. Mm -hmm. Aj psychicky nie je ten ťažký osud, lebo čo môže byť ťažšie ako sa starať o vážne choré dieťatko? Takisto viem, že mnoho rodičov sú odkázaní len napríklad na jeden príjem. Sú veľmi hodiny do takej nemilosrdnej ekonomickej situácie a vďaka takýmto profilom a takýmto aktivitám sa im naozaj pomohlo zabezpečiť žiadne luxusné dovolenky a značkové oblečenie, Hej. ale naozaj pokryť základné životné potreby. Že stále verím tomu, že je veľa dobrých ľudí, ktorí sú senzitívni na potreby iných ľudí a že sú ochotní pomôcť. Mm. A keď nevedia, že majú pomoc, tak nepomôžu, ale keď vedia, tak sa zaktivizujú. Otázka je, že či je pri tomto všetkom nevyhnutné ukazovať to dieťatko v tých strašne ťažkých a chulostivých situáciách. Mm. Hej. Že nikdy som nebola v tej situácii. A som za to veľmi vďačná. Veľmi súcitím s rodičmi, len by som sa na to skúsila tak pozrieť, že cez tú dôstojnosť toho Aha. dieťaťa. Hej, tak ako aj keď sa starám o svojho rodiča, ktorý má Alzheimera a lietá mi po byte v plienke, že tiež ho, a je to ťažká situácia, a tiež môže moja rodina prísť o jeden príjem, lebo jeden dospelý sa musí o toho rodiča starať, tiež ho nezdielam na sociálnych sieťach. Prečo? Lebo je to nedôstojné. Povedala si dobrý príklad, lebo pri svojich rodičoch oveľa citlivejšie vnímame tú dôstojnosť ako pri deťoch. Práve preto, že sme taká edaltistická spoločnosť, ešte ako sa tomu zvykne hovoriť. A ešte jedna taká skupina rodičov, tiež špecifická je tá situácia a skúsme sa zamyslieť nad tým, že čo by sme možno tým rodičom poradili, odporúčili, hoci to také pozvali ich, hej, pozvali Áno. ich k niečomu. Keď majú rodičia deti so špeciálnymi potrebami, napríklad majú dieťa, ktoré má Downov syndrom, majú dieťa, ktoré je na autistickom spektre, títo rodičia chcú častokrát a pre mňa pochopiteľných dôvodov edukovať verejnosť o tom, čo tie ich deti potrebujú, aké sú, ako žijú, pretože znova raz je tam také smutné niečo na pozadí. Tieto deti nie sú spoločnosťou akceptované. Hej, napríklad dieťa na ihrisku nie je príjmané, alebo ľudia sa voči nemu nejako vymedzujú, alebo vyčítajú rodičom, že to dieťa nejako kričí. Čiže títo rodičia majú potrebu robiť osvetu, aby ich dieťa bolo spoločnosťou príjmané ako to robí dobre, lebo rozumiem tej potrebe. čo tam áno, je to, určite je to oprávnená potreba a tiež my ako spoločnosť sa nemôžeme tváriť, že tu títo ľudia nie sú, že alebo takéto deti sú platnými členmi našej spoločnosti, chceme ich akceptovať, chceme ich vtiahnuť do nášho života, lebo oni už sú súčasťou našich životov a chceme im vytvárať také podmienky, aby sa všetci cítili v tejto spoločnosti dobre. To je veľmi dôležité povedať. Za mňa je to ako keby Stále ten istý filter, hej, mm -hmm. že či už sme sa bavili predtým o problémoch v rodičovstve, či už sme sa bavili uh, o týchto chorých deťoch, alebo či sú tu ľudia so špeciálnymi potrebami. Ako sme spravili na začiatku, za mňa všetci majú ľudskú dôstojnosť. Je potreba osvety dôležitá? Áno, je to absolútne významná a dôležitá potreba, ktorú treba naplňať. Ale stále pre mňa na prvom mieste je ľudská dôstojnosť každého jedného dieťaťa. A to, že dieťa o tom nemôže rozhodnúť, že o tom nikdy v živote možno nebude môcť rozhodnúť, lebo nikdy nebude v stave, aby dokázalo o tom premýšľať a informovane sa posudzovať a rozhodnúť mm -hmm. sa samostatne. To neznamená, že my mu máme to právo uprieť. Hej. Hej, že zase by som to išla cez filtrom toho vlastného rodičovstva, vlastného prežívania, vlastných skúseností, aj bez toho, že tam budú tie, tie deti. Mhm. Čiže dieťa nie je v situácii, keď naplňame jeho potreby základné, nemá čo Presne byť v klienke, tak. nemá čo byť nahé, nemá čo byť v zraniteľnej situácii, v distrese nejakom emočnom, že toto všetko sú veľmi zraniteľné situácie, ktoré nedávajme v tých fotkách a videách Proste na Instagram, že ono sa to dá niekedy aj slovne popísať, že tam dám takú ilustračnejšiu fotku alebo fotku v normálnej situácii, aby som to dieťa proste nevystavovala porušeniam jeho dôstojnosti. Presne tak, podľa mňa to je taký základ. Že a môžeme sto aj na seba, hej, že. Keď som po nejakej vážnej operácii, keď som v tej blúzke anieličkový, uh -huh. kde mám holý zadok, že tiež mi to nie je príjemné, keby ma manžel odfotil, že aha, moja žena to tu perfektne zvládla. Uh -huh. je, že tá dôstojnosť by mala byť zachovaná aj pri iných ľuďoch a všetkých ľuďoch. Je, čisto deti, dospelí. Tak uzavrime tento rozhovor tak prakticky, že predstav si situáciu, že som rodič, teraz niečo zo života som si odfotila, je to zlaté, mám pocit, že je hodné šerovania. Chcem predtým urobiť nejakú pauzu, aby som sa zamyslela, že či to idem zazdieľať, to je možno taká prvá rada, ktorú by sme mohli mm -hmm. dať, že skúsme chvíľku sa akože vzdialiť od toho momentu, ktorý môže mať nejaký emočný náboj a porozmýšľať, že či chceme túto fotku, toto video niekde zazdieľať. Aké mm. otázky si máme položiť ako rodičia? No, podľa mňa ako prvá je, že na prospech koho a čoho to je. Hej, že čo nám to prinesie, to, že to bude vidieť mnoho mm -hmm. ľudí. Koho potrebu tým aj naplní? Presne nie? tak, je hej, to potreba že... toho dieťaťa? Často nie. Väčšinou to nie je potreba, hej, mm -hmm. že je to po moja potreba. A potom, ako som aj vrávala, že presperujem sa na ten reálny svet. Hej, že ja neviem upiekli sme kamoške koláčiky, poslali sme jej ich a ona mi pošle fotku, že palec hore, že sú výborné, ďakujem. Alebo ja jej pošlem, že došla nám kniha od vás, čítame si. A je to vlastne vzťah medzi mnou a kamarátkou, že nepotrebujem mať svetkov tážho vzťahu, nepotrebujem obecenstvo, aby nám zatlieskalo, že ja chcem prežívať tie moje vzťahy autenticky. Potom, čo je dobrý filter, je ten s tým rodičom, že postla by som takto aj svojho chorého rodiča. Mm -hmm. A potom ďalšia vec je, čo mi jedna kamarátka tiež odporúčala, lebo sme sa tam bavili a mi to prišlo také, že wow, že to je super. Že napríklad na Facebooku mám publikum ja neviem, 700 ľudí alebo 700 priateľov. Išla by som s veľkou fotkou pred nich všetkých a ukázala im to? Alebo zdieľala by som túto myšlienku na pódiu pred nimi? Ja by som tam išla ešte aj do drsnejšej vody, že ako by som sa cítila, keby som vedela, že túto fotku vidí Predátor? Normálne, že nejaký... Prezno. Harvey Weinstein alebo Epstein a neviem, akí títo ľudia. Hej, že ako by som sa vtedy cítila? Lebo my si podľa mňa častokrát, keď zdieľame veci, predstavujeme nejakých konkrétnych ľudí, ktorí to budú vidieť. A úplne zabúdame na to, že sú, že sú aj tam úplne iní ľudia, ktorí Presne to budú tak. vidieť. Čiže troška zreálniť to, že komu tú fotku vlastne dávame k dispozícii. A potom ešte taká otázka mi napadá, že ako by sa moje dieťa mohlo cítiť okolo tejto fotky, keď by staršie a už bude vedieť zreflektovať, uh -huh. že čo na tom internete je, ako by to mohlo ovplyvniť jeho vzťahy napríklad v škole, hej, keď takéto kopec takých fotiek budú mať iné deti k dispozícii uh -huh. alebo iní dospelí. Za mňa že sa ma pýtaš na prvú, že čo mám robiť, keď chcem postovať fotky mojich detí? Za mňa odpovedie no. je že My sme v tom také, vieš, také striktnejšie. Ale... Snaží sa, snažím sa tam nájsť nejaký manévrovací priestor. Akože možno dospieme postupne k tomu, že je minimálny a v podstate žiadny, že nepostujme, Najlepšie je nepostovať. Ale keď už niekto strašne chce, alebo sú tam také tie špeci potreby, ktoré sme pred chvíľou rozobrali, ešte aj vtedy sa dá položiť si týchto pár otázok a aspoň to najtoxickejšie alebo najškodlivejšie ano. vyselektovať. Áno, že ešte, ešte sa mi žiada nakoniec povedať, že určite dá, aby sme boli veľmi explicitné povedať, že nepoustovať deti v chulostivých situáciách, hej, ako sú toalety a podobne. Keď spia, takisto určite nie nahé že pozor na obnažovanie, to je veľmi nebezpečná vec, to je úplne že pozvánka pre predátora. Žiadne lajky jednoducho nestoja za to, aby sme si naštrbili svoj vzťah s dieťaťom a aby sme poškodili jeho záujmom, ktoré sme rozoberali. Zuzi, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Super sa s tebou rozpráva, ako vždy. <sík> ďakujem. <sík> Bolo to veľmi obohacujúce pre mňa. Aj pre mňa. A tým, ako odídeš, sa ťa chcem spýtať, či máš pre nás aj nejaký tip na ďalší zdroj zaujímavý k tejto téme. Podľa mňa, čo je dobré, teda keď už sme vraveli o tých profiloch, ktoré to robia nie dobrým a nerešpektujúcim spôsobom voči dieťaťu, je dobré si nájsť aj nejaké profily, ktoré sú v tomto veľmi pozitívne. Dáme potom do odporúčaní profily napríklad dvoch otcov, ktorí rozprávajú o rodičovstve, ktorí rozprávajú o rôznych trabloch, ktorí rozprávajú aj rôzne také zaujímavé a zábavné historky so svojimi deťmi. A keď sa zamyslíte, tak si uvedomíte, že neuvidíte tam ani jedno dieťa, neviete, kde tí rodičia tí, tí odcovia, kde bývajú, hej, že môže to byť Los Angeles, môže to byť New York, že neviete. Ale je to veľmi prínosné. Alebo potom ja sledujem ešte jeden profil jednej psychologičky detskej, ktorá veľa rozpráva o rodičovstve, o psychológii detí a takisto nikdy nenatáča svoje deti, ani cudzie deti samozrejme. Že väčšinou ona robí také krátke skeče, kde je ona sama, alebo také videjka ako idem do metra a teraz rozprávam niečo a za mnou je to pozadie. Uh -huh. A je to vždy veľmi prínosné, je to veľmi inšpirujúce, je to také autentické a uveriteľné. A to je typ profilov, ktoré sa oplatí sledovať a ktoré, v ktorých sa aj my môžeme inšpirovať, že ako sa to dá robiť. Ešte jeden je zaujímavý. Na Instagrame volá sa, že mám Uncharted. Tá sa špecificky zaoberá sharentingom a táto výborne vysvetľuje tiež v krátkych videách, že v čom je problém. Troška je taká nabrúsená, cítim tam takú mm -hmm. mama bear energy, takú mamu medvedicu v nej, ale rozumiem jej, lebo naozaj sú to ako vážne prešlapy častokrát, ktoré tam ukazuje. Potom ešte ešte som skôr spomínala tú knihu I'm glad my mom died od Janet McCurdy. A veľmi odporúčam aj YouTube kanál Alison Stoner, to je tá bývalá detská hviezda, ktorá pomáha s prípravou legislatívy USA. Všetky tieto zdroje dáme aj do popisu epizódy. Toto bola Zuzka Vášková. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Ďakujem, že ste počúvali podcast Ľudskosť o vplyve rodiny a spoločnosti na mentálne zdravie a teším sa na vás o týždeň. Nová epizóda vychádza každý štvrtok a nájdete ju vo všetkých podcastových aplikáciách a na stránke sme.sk. Ak sa vám podcast páči, môžete nám dať 5 hviezdičiek. Pomôžete nám ho dostať k viac ľuďom. Na výrobe tejto epizódy som spolupracovala s Michalom Juríkom a moje meno je Barbara Mareková. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskostzavináčsme.sk a okrem toho som aj v podcastovom klube denníka ZME na Facebooku.